Pozri! A teraz skočím zadkom dolu! Banzai! Si okej? Haló! Všetko OK, len som zasa sa učal medzi guláre. Au, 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 tu máš ty šmejd operený. Dickman, nemôžeš mladiť gunáre! Však ja im iba robím na krku úzol. Tak, ešte raz, teraz skočím kotrmelec. Sleduj, sleduj! Banzai! Zasa medzi guláre! No ja mám nezale smolu. Idem ešte raz! Tréning robí majstra. To som čítal v jednej múdrej knihe, chápeš? Alebo to bolo na toalete napísané na dverách? Pri tom telefónnom čísle toho pekného chlapa, ktorému som volal? Ha! Zasa gunáre! Music 1H weekend.